5 sekúnd hrám sa aj s Trenčinou 9. Ako sa ti páčil tréning? Porozprávaj nám, čo sa tam dialo. Najviac sa mi páčilo, keď sme hrali Bago. Tam na Bagu sa stalo, že chlapci ťa zrazu nosili na rukách a vyhadzovali. To bolo prečo? Bolo som tak ešte v jasle. Gratulujeme. Máš za sebou úspešný mesiac a s futbalom síce iba začínaš, ale máte za sebou aj nejaké turnaje. Povedz nám nejaký, na ktorom sa ti najviac darilo. Ako sa darilo týmu? Asi v Žiline, keď sme skončili druhý a som bol najlepší strelec. Tak gratulujeme ti a veríme, že sa ti bude naďalej dariť a že sa budeš takto baviť futbalom. Tak Peťo Kendera z nám prišiel pred rokom z Nemšovej a prakticky hneď sa zaradil k lídrom oporám družstva. Čo sa týka jeho prednosti, tak je veľmi výborný na lopte, pracuje veľmi dobre s loptou. Na tréningoch sa vždy sprejavuje len v tom pozitívnom svetle, by som povedal. Nie je ten typ, čo by nejak vymýšľal, čo by sme ho museli na to upozorňovať, vždy sa snaží plniť to, vlastne čo tréneri od neho očakávame, takže myslím si, že aj toto bol jeden dôvod, prečo si tú cenu zaslúžil a samozrejme aj jeho hra a zápasy, ktoré odohral, vlastne myslím si, že to bolo dôvod, prečo dostal túto cenu. Asi myslím, že Peťo Kendera má, čo sa týka do budúcnosti, veľmi dobré predpoklady byť jedným z lídrov družstva, v ktorom momentálne pôsobí, to znamená ročník 2008, a myslím si, že ešte budeme asi o ňom počuť.